Je tam pripravený Antonio Mance, aj Hamza Čatakovič, prípadne Jakub Paur, ale teraz Slecher úplne zabudnutý za Žilinskou obranou a na konci 39. minúty Jovi Slecher vyrovnáva na 1-1, čistá jasná sa Trenčania dokázali presadiť. Fajsové jemný nákop na krídlo, Anang si bude musieť dať pozor na Slechersa presadil cez Ananga a zaznamenáva svoj štvrtý gól v tejto sezóne, druhý v tomto stretnutí. A na začiatku 72. minúty sa Trenčania ujímajú vedenia. Poprvýkrát v zápase otočili toto stretnutie. Najskôr prehrávali 1-0, no prišli dva zásahy Slechersa. Najskôr z pravej strany a tentokrát aj z ľavej.